Zábava pre deti aj pre dospelých. Týmto heslom sa opäť riadil organizačný tím z Dolných Ozoroviec. Už tradične sa v polovici augusta stretli obyvatelia tejto mestskej časti v areáli miestneho kultúrneho domu, aby mohli hodovať a baviť sa. Oslavy hodov teda sú tradíciou a preto pokračujeme každoročne s výnimkou tých pandemických 2 rokov. Teraz úsmev na perách tých detí a hry a zábava nás teší. Počasie nás prekvapilo po tom chladnom, upršanom, tak teraz toto krásne počasie vyčarilo úsmev deťom, ale aj nám ako usporiadateľom, či už dobrovoľným hasičom, ale občianskému výboru a nadšencom, rodičom detí, ktorí chodia na hasičák a pomáhajú pri takýchto podujatiach. Takže všetkým patrí vďaka a verím, že toto podujatie aj tá tanečná zábava bude takým zadozučnením za celý rok, čo sa tu poriadajú tie aktivity a sú tí ľudia ochotní pomôcť, ochotní pridať ruku k dielu, tak aj teraz verím, že to vyjde. V popoludnejších hodinách si hodové oslavy užívali hlavne deti, pre ktoré bolo pripravených množstvo stanovíšť, kde sa mohli do sýtosti vyšantiť. Tiež využili naplno aj betónovú plochu pred pódium. Tentokrát na umelecké dielka a to zďaleka nebolo všetko. Vidíme, že majú tú skakaciu stenu, majú tú cukrovú vatu za chvíľu, majú tu pripravené občerstvenie okrem hot dogov, hranolkov, rôzne sladkosti, sladké odmeny, ktoré dostávajú balóny. Organizačný tím však nemyslel iba na deti, ale aj na dospelých. A to nie len, čo sa občerstvenia týka. Že to je pre deti a potom pre dospelých je kotlíkový guláš, pečená klobása. No a botanca už tradične, odkedy som možno nastúpila ja do tejto funkcie, tak je našou srdcovou záležitosť hudobná skupina KTM, ktorá aj pritiahne svojich fanúšikov, ale aj robí dobrú náladu a tešíme sa na nich. Na svoje si teda mohol prísť každý, kto mal chuť sobotný večer stráviť v spoločnosti svojich priateľov a známych, aby sa zabavil a oddýchol si od každodenných starostí.